Marec, mesiac knihy, si vo veľkom pripomínajú najmä na základných školách. Výnimkou nie je ani Drieňová. Treba určite spomenúť to, že v rámci EŠKD deti navštevujú rôzne mestské knižnice, aj teda samozrejme tu v Ružinove, ale s tými staršími ideme normálne do Bratislavskej univerzitnej knižnice. Tu navštevujú aj školskú knižnicu, čiže všetky deti v rámci slovenského jazyka venujú jednu hodinu práve len čisto čítaniu. Okrem týchto aktivít nechýba jedna tá tradičná burza kníh. Sú to všetko knižky, ktoré deti chcú možno posunúť niekomu ďalšiemu a myslia si, že ešte majú zmysel, aby sa ďalej čítali a aby neskončili niekde v zbere alebo nebudaj v koši. Ako ide ten predaj? Dobre, už som predala jednu knižku a mám aj nejaký záujem. Toto všetko sú naše knižky, my ich tu predávame. Potom aj si môžeme nejaké kúpiť, keď chceme, od ostatných žiakov, aj našich spolužiakov. Aké knižky ti padli do oka? Grazli Gabo, denník odvážneho Vojka. Pre televíziu Ružinov, Katarína Kostková.